Martine, je vůbec teď na podzim ještě potřeba sekat trávník? Určite áno, trávnik, ale sekáme nie preto, aby bol krásny pre túto chvíľu, ale je to súčasť prípravy na prezimovanie. To je jedna činnosť, ktorú musíme spraviť, aby nám trávnik dobre prezimoval. Tou hlavnou a nosnou činnosťou je správne hnojenie. Jaké hnojivo používáme teď na podzim? To je dobrá otázka. Často podliehame mylnému dojmu, že to, čo máme v záhradnom domčeku alebo hnojivo, ktoré sme používali doposiaľ, stačí proste iba otvoriť alebo použiť i naďalej. Nie je to tak. Treba špeciálne hnojivo určené na jesenné hnojenie. Jaké to je? Je to predovšetkým hnojivo, ktoré sa líši od toho, ktoré máme v záhradnom domčeku a ktoré používame počas sezóny zložením. Ono v podstate obsahuje identické prvky, základné živiny sú tam takisto zastúpené, je tam dusík, je tam fosfor, je tam aj draslík. Obrovský rozdiel je však v tom pomere. V tom jesennom hnojive je pomer tých základných živín, teda dusíka a draslíka, až 1:6. A z jakého důvodu to tak je? Je to práve preto, že dusík je základným kameňom všetkých bielkovín, teda aj rastlinných. Ako náhle rastlina dostane dusík, reaguje na to tým, že vytvára zelenú hmotu. Naopak draslík nepodporuje rast nadzemnej časti, ale podporuje rozvoj koreňovej sústavy. A my v tomto období práve potrebujeme presne toto. Aby sa rozrastla koreňová sústava a aby neboli príliš veľké prírastky nad zemou. Ak by sme spravili tú chybu, že nepoužijeme takéto jesenné hnojivo, ale použijeme to klasické, ktoré sme používali doposiaľ, kde je veľa dusíka, tak trávnik nám narastie až príliš, nestačí vyzrieť, tie nové prírastky nestačia vyzrieť a podľahnú prvému mrazu. A trávnik nám tým pádom neprezimuje. Presne tak. Vidím tady 3 různá balení. Jaký je v nich rozdíl? Balenia sú rôzne, ale v podstate 2 z nich sú hnojivá a posledné to je podporný prípravok rastliny. Nie je to hnojivo. Na co ho používáme? Ten má práve za úlohu nie hnojiť, ale podporiť jednak vyzrietie pletív, jednak spevnenie koreňovej štruktúry a jednak prijímanie živín, ktoré vlastne dodáme týmto hnojivami do pôdy. Jakým spôsobom táto hnojiva aplikujeme? Ako môžeme vidieť, máme 2 formy. Jedno je granulované a druhé je vlastne vodorozpustný prášok, veľmi rýchlo rozpustný a z neho pripravíme roztok. Čiže z toho vlastne vyplýva aj to použitie. Granulované hnojivo by som odporúčil na väčšie plochy. Ak máme záhradku s veľkou plochou trávnika, tak ten granulát je úplne ideálny. Okrem toho teda, že obsahuje potrebné prvky, všetky potrebné živiny, ktoré trávnik potrebuje v tomto období, aj plus ten zvýšený obsah draslíka, tak je tam ešte aj horčík vo forme oxidu horečnatého a všetky stopové prvky. Čiže je to naozaj veľmi užitočná vec, ale odporúčil by som to na väčšie plochy. A to menšie balenie, to je vlastne typ hnojiva, ktorý sa rozpúšťa, z ktorého spravíme hnojivý roztok. To je úplne ideálne na menšie plochy. Jeho výhoda je zjavná, je úplne bezprašný. A ešte jedna obrovská výhoda, okamžite sa živiny z tohto roztoku dostávajú priamo k rastlinám a to je dôležité. Čiže je to použiteľné aj v tom prípade, že treba trávnik máme zanedbaný, aj vtedy sa to dá odporučiť a potrebuje takú tú rýchlu pomoc, taký ten cukor pod jazyk. A ten podpůrný prostředek, ten používáme jak? Ten používame v kombinácii s hnojivom, z ktorého pripravíme roztok. A tuhle podzimní výživou můžeme použít také na něco jiného, nebo je to určeno jen pro trávníky? Obrovská výhoda týchto podzimných, ako hovoríte, tejto podzimnej výživy, čiže jesenného hnojiva, je práve tá, že ten princíp, ktorý sme spomínali na začiatku, to znamená, že ochrana pred mrazom vďaka kvalitnému hnojeniu platí rovnako pre trávnik, ako aj pre ostatné rastliny, ktoré máme v záhrade. Čiže jednoducho povedané, ak nám z tohto balenia zostane, čo si nemusíme si to odkladať na ďalší rok, nemusíme zúfať, nemusíme to dávať susedovi. Využijeme to úplne bohato vo všetkých okrasných záhonoch, ktoré máme v záhrade.